Ahojte, dneska to je ďalšia tokálovka a ešte také, že hra. Takže tak, slúbila som vám to a mimochodom, keby sme hrali, tak veľmi sa vás prepočujem za tú minulú časť, lebo ja som tam nemala všetko pripravené a takto som to musela nejako urobiť. A spravilo sa mi tak, že proste ja som to dlho nehrala a tie postavičky proste sa mi nejak vysličili. No proste tak, nechápem to a tak nejak. Takže to si vôbec nevšimajte, nemusíte mi dávať žiadne lajky tam a ďakujem. A toto bude o mnoho lepšia séria, sľubujem vám a ideme sa vrhnúť na tú sériu. Ináč majú nový proste ten adbait, či ak sa to má adbait, no neviem vysloviť. Dobre, takže ideme si to takto. No trošku som ten dom proste urobila lepšie. Toto je vchod. Toto je pre bábätka miestnosť, keď sa jej narodí bábätko, lebo má ešte ale nie veľké brucho, proste toto je výťah. Ináč toto som vám chcela povedať, že majú tento chodenie. Aj toto, že napríklad dáte takto a veselá je. Dobre, tak a ideme tak. A kto ešte nevie, no tak vám ich predstavím. Toto je, počkajte. Prepáčte, ja som trošku chorá. Toto je staršia sestra a jej počkajte, napíšem vám. Je 14. 14 je jej. Tak. Toto je 14. Toto je mladšia sestra jej a má 5 rokov. Nechce sa mi to tam písať, ako hej. Dobre, takže má 5 rokov. Toto je mamina a má 24 rokov. Hej, takto, táto je mamina, ináč pekná je to, tak som robila pred chvíľkou. Mne sa páči táto postava. Toto je oco a má tiež 23 alebo 24, ako som to povedala pred chvíľkou. A toto je oco taký, že takže tak. A ideme na príbeh. Aká dobrá rodina sme, že? Áno, sme riadne dobrá rodina. Zabudla som vám povedať, že ona, tátok, že ju trošku tak nepodporujú a je taká, že proste, ako by som vám to povedala, taká, že áno, takže proste poviem takým hlasom, že áno, hej, neviem, či ma pustí mamina von, nebo tak, vieš, tak. A proste takže taká, proste, na ňu sú zlí a na toto sú dobrí, lebo je ich princezna a je normálne vravia Klara. Dobre, poviem vám ich mená, hej, neviem, ako sa volali, takže budú mať každý deň nové mená. Dobre, Elizabetka má 5. Karolína a má 14. Max a má 24. A toto je Valentínka a má 24. A on má 24 a on má 24, takže úplne na toto. Rovno tak. No dobre, tak my pôjdeme s princezničkou, toto našou.
ideme kúpiť nový iPhoník. Počkajte. A ty zostaň doma, OK? Počkajte. Počkajte, kde to je ten úsmev? Nemôžem dostať a môžem aj ja dostať iPhone, prosím, tati a maminka. No jasne, že nemôžeš dostať iPhone. To naša princeznička moja môže dostať. A ty nie, ty to budeš upratovať, zametať a takto. No dobre, ale veď nerob, prosím ťa, kúpme aj jej iPhone, ak má. Čo si spadol z diery? Ako počul si, že iba jej budeme kupovať iPhone, tejto nie. To naša princeznička. Áno, si spadol z diery, či čo? Ja nebudeme nič kupovať, budeš iba mne kupovať, očo, lebo ti dám jednu fačku. Áno, môžeš mu dať hocičo. Dobre, maminka. Ježiš, pardon. Tak dobre, počkať. Jo, keby som mohol, tak ti kúpim, nebo sa zarobím nejaké peniaze v práci a kúpim ti ten iPhone, ako si chcela a nepovieme nič. Fakt, doco, ty si taký dobrý. Dobre. A možno, že sa s ňou aj rozídem, lebo fakt je iba namyslená na šperky a iba jej kupuje. A ty si naša jediná a dobrá dcera, ktorá nám pomáha, není drzá, není nič. A ani trošku taká není lakovná. Ty iba keď tak nám všetko požičaš, aj srdce z lásky, všetko. Takže ja by som ti to rád kúpil, ale vidíš, aké sú namyslené. Neboj sa, ja ti to kúpim, ten iPhone. Tak ďakujem, toto bolo od teba veľmi pekné. No dobre, my ideme halo. No dobre, tak ideme, moja krasavická. No dobre, tak ideme. Ježiš, pardon. Tak ideme. To si ju pomýlila s tatkom. Oni vyberajú iPhone. A ona bude zachtiaľ zametať celý byt. Ideme vybrať iPhone. Ináč ďakujem veľmi proste neviem, či ešte budem mať sledovateľov, ale kto ma bude sledovať tieto Toka Voka, tak som veľmi rada a budem vám dávať odbery a ak budú veľa komentov, srdiečok a keď mi niekto napíše, že mám reálne krásny barák, tak tak vám veľmi ďakujem a dávam odber. No dobre, tak iPhone. Ináč táto postava sa mi páči. Tak. No hurá, mama. Už to bolo dlho. Keď sme tu prišli až do dozvolenia. No, to ti veľmi prepáč, zlatičko, moje jediné krásnučke, môj jedinóček. Áno, kúpime ten iPhoneiek a uvidíš, tomu autobusovi vynadám hneď. No, tak to som ráda. Pardon, že mi toto vyskakuje proste. Tak, dobre, už je pohľad. No dobre, tak nadáš mu, lebo ak nie, tak sa nahnevám a pôjdem do adoptovania. A vám sa vôbec nedám.
adoptovať. Ale však vie, že mu vynadám. Áno, dobre. No dobre, vyberajte ten iPhone. Čo si to povedal, ty sprostný bezdomovec? Ej, zasa od mala, lebo sa s vami rozjedem. A hlavne s tebou, už má to plné zuby. Je stále kúpiš niečo a jej nemôžeš kúpiť niečo. Ako toto je pes čiary. Ako jej kupuješ hocičo. Veď si iPhoneiky a ona chodí v tom istom oblečení. Toto je už advod, toto je na rozchádzanie. Ako aj to je naša dcera, nielen táto. To čo si povedal, sa ťa pýtam? No tak sa rozídi so mňou, tam sú dvere, choď a ja ten iPhone kúpim sama a takto hlúpa dcéra. A ešte je taká hnusná dcéra, ani mi ničím nepomáha. Nevrav, však ona všetkým pomáha, všetko robí, škola sa snaží na jednotky, aby ste kúpili ten iPhone a nič. Pardon. Čože? Však ona má iba stále pečky. No, ona má stále pečky a je iba prváčka a prvé ľahké učivo má tam. Ako kresliť ani nevie, dostala za to 5 a poznámku. Ako toto nemyslíš vážne? Ale nemyslím. Ona má všetky jednotky a ona má všetky peťky. Ako dosť. Ja sa s tebou od dneška nebavím. A ten iPhone je kúp sám a ja sa idem presťahovať do iného bytu a s tebou sa rozchádzam a poprosím o rozvod. Nie, prosím, nechoď. Tak sa rozlišli, lebo fakt toto bolo už cez čieru, ako. Potom to nikto nemá, že sa rozišli, aspoň ja si to dúfam. A idú domov. Ja sa to postava sa mi nepáči. To je taká divná postava táto. Musím tu opratovať. Počkajte. Dun. Oco, poď donútra. Ďakujem. Nepláč. Vieš čo, ja ti idem kúpiť ten iPhone a s mamou som sa rozišla. Takže ideme do nového hotela nejakého, ak tam nájdeme proste, anebo potom tu zostaneme a nebudem sa s mamou baviť a poprosím o rozvod a tak. A proste, a tak tento dom je prepísaný na mňa, nie na manželku, takže tak. Tati, ty si jediný, ďakujem. A tu metlu polož, prosím ťa. Ježiš, fakt to nie je naše. No dobre, tak ideme. Zbal sa, ale aké veci, keď ja žiadne veci nemám. Aj to ti kúpim. Ďakujem moci, no dobre. No tak poďme kúpiť mi iPhone a ideme ti kúpiť hocičo. Hurá, dneska je môj šťastný deň. Áno, je to aj šťastný deň. Ináč táto postava sa mi páči. Budeme hodnotiť postavy, a keď takto budeme rozkladať. Ináč, všimli ste si to? Tie reklamy, proste tie, čo vám to ukáže, už to nie je tak dlho, ako to bolo. Keď to bolo, tak to bolo asi 1 minúta, tak ste museli čakať. A asi pôjdeme na... Ináč, oni ešte proste tamtí, mama a tá malá dcera, oni vedia, že jarmok a ona nie a on si rozhodol, že ju ide zobrať na jarmok, ale najskôr je ide kúpiť mobil iPhone. Best. Ináč ja mám taký pekný veľkú best friends. Dobre, tak ideme. Ja som tu s kamarátkou, hej. No dobre. Dobre, tak. Ty prečo
toto asi zruším, Pane Bože. On nekúpuje iPhone. Áno, kúpim a nie je to vaša vec. A aj tak sa s tebou nebavím od dneška. Ha? A pozlatko, kúpime ti, vieš čo? No, môžem hoci čo? Ježiš, Zlatko, tu máš čierny iPhone. Tu máš tablet iPhone. Mami! A tu máš... A notebook mám vlastne. Ja, dobre, tak. Poď, ideme. Dobre, pak. No nie, nebudeš je brať iPhone. No, budem na ten iPhone. No nie, nebudeš mať ten iPhone. Ale budem. Není to tvoja vec a nechaj ho na pokoji. Poď si vybrať. Môžem všetko. Nie, nemá toľko veľa peňazí. To sme odrádzali s otcom. Tak asi ti iPhone nekúpim. Prosím vás, buďte ticho v tomto obchode, prosím vás. Lebo ináč vás vyhodím. Už je to úplne cez čiaru. Nemám tu ani tabletky na hlavu, bože môj. Ani neviem a vyhadzujem vás z tohoto obchodu. Čo ty chceš zo mňa, ty hnušne bezdoňové čkaledi, plešnutí, puj. Poď ideme do iného obchodu. Po faktu tak sú úplne zlí ľudia tu. No dobre, ináč to bola vaša manželka, ale bola ona riadne takto zlá, proste na ňu všetko hovorila, že je hnusná, dostávala pečka, takéto veci. A to je mi ľúto, dobre. Aby ste vedeli, za vašu dceru vám dávam zľavu a všetko nemusíte platiť. Ja ste milí, ďakujem, to tak si fakt budem vážiť. Počkajte, zatiaľ to trošku stopnem, lebo idem sa napiť, som smedná. Dobre, už som to, napila som sa, takže môžeme ísť na to. No dobre, tak ďakujem, vy ste fakt dobre. A berám ťa na jarmok. Ďakujem moc, ale jarmok není, je, len ti o tom nepovedali oni. Vieš, to si bola celý deň zatvorená, oni ti to nepovedali. Ja, tak to som rada, ďakujem mocko. No vlastne tak nejak. Naš moja kamarátka má taký hlas, že to je skoro ako môj. Povedz proste niečo. Ahojte. No proste taký. Má taký istý hlas ako ja proste. Tak. Ináč, kto by sa šťahoval na môj hlas, tak je 17 rokov. Proste ja mám taký rýchly hlas, tak nejak, dobre. Niekedy to aj pomáha, tak ale... Dobre, tak nebudeme tu riešiť, dobre, ideme... Mamáčik. Ježiš, toto nie, ona išla do iného obchodu. Kúpiť malý iPhone. Oci, to je tu také krásne. Chceš nejaké... Oco, predávajú tu sushi. Áno, predávajú. Môžem, áno, môžeš všetko. Dneska je tvoj happy deň. Ďakujem moc. Keby som ti tak mohla oplatiť. Dobrý deň. Dobrý deň, tohľa. Dobrý. Dobrý deň, tak. To by ľahlo plať. My by sme si poplačili 10 sushi, hociaké, a potom by som si poprosili by sme si ešte to rybacie, proste to sushi. Oľa, kutia, okia. Povedal okej, lebo tak proste vypráva očenia, ne. Dobre, tak za chvíľku ti to bude. Nechťa vám páť. Ďakujeme. Zabalím ti to.
Chceš to zjesť doma, ale asi áno, zjem to doma. Dobre, tak zabaliť. Dobre. Dobre, a takto sa jej končí deň. Idú domov a stretnú ich tam. Prosí tu mamu a otca. A potom vám ináč natočím tú sériu, kde šli s vlakom. Proste ako... Počkajte, ja vlastne nemám autobusovú zástavku a takéto veci, takže asi to nebude. No proste, som si to proste tak povedal, že to hej, tak nejak. Ináč som si to tak trošku vymyslela, ináč to nebude vadiť. Hádam, vám to nebude vadiť a hádam, tak. Dobre. Takže stretli ich tam. No, takže počkať. A vy tu čo robíte? Ja som vás vyhodila z domu, aby ste vedeli. A toto čo má znamenať? No a týmto videom končím. A dajte like. Dajte tu prosím vás asi tak 18 lajkov a bude séria nová, nebo 3000, anebo 100 000, anebo nejak tak. Prosím, fakt som nemala toľko veľa lajkov a chcela by som toľko veľa zažiť. A prosím, dajte mi aj na tú časť, čo som natáčala predtým. Fakt by som chcela dať asi tak 3000 lajkov. A prosím, odber mi dajte, prosím. Ja vôbec nemám žiadne odbery a potom budem rada veľmi, keď mi dáte nejaký odber. A tak. A keď mi budete dávať nejaké lajky, 1000, anebo odbery, alebo tak možno, že tu nebude žiadne party 2. A bude to dokonca celé video. Tak ďakujem veľmi pekne. A tak. Tu je napísané daj odber, prosím. Tak. A daj ho rýchlo, ak ho nemáš. A vravím vám, prosím vás, dajte mi 3000 lajkov, alebo nejak tak. Fakt by som chcela mať toľko veľa lajkov. Dobre, tak ahojte, týmto sa vám lúčim a ahoj!